Matušák sa hýb. Proti jeden, proti. Neustupujte. No vidíš, a dávaj mu dopredu. Poď Matuš, poď. A sám na branku. Dobre. Ruka. Presne. Čakaj. Počkaj si. Dobre, Uro. Ja. Teraz dobre bolo. Kubo. Ale Tony. On to kto je, keď on ide hore, ty ho zabezpeč. Vidíš, to stráti, on ide hore. Poďte mu. Jo, ale on nemôže vhadzovať. Mišo, nechajte vhadzovať. Na, tu na Tomáš mal na nohu. Bravo! Za ním! Schodí z Teska. Ujo. To ja tu som liezla. Toto mohlo byť gól. Á, ja treba dať dva góly. Ja som videl, poď vyššie, vidíš, poď teraz vyššie, kľudne môžeš vyššie. Ups. Čo, dal dole? Tam oni ho opriebať. Marečku, môžeš vyššie, kľudne. Potom vyššie, aby si teraz vyššie, aby si nestala čiara, teraz pôjde. Ty zadaš dole a ja dám gola. Ako máte teraz, ja zvodí, že znáš. Košice! Ja zvodí, že znáš. Dobre. Čau. Matuš, že sa pohni do stredu. Dobre. A ideme. Tu na Mišo ide. Bežte. Nekričte im. Nehrajú sami. Ťahaj, do stredu. Matuš, bež mu. Na čo sa páši? Poď, Flavo, poď. A poď! Kľúčko si nevidel urobiť asi Hej, toto. Uá. Ideš,
predstavuje. Tony, ty si... Budeš ide do svoja svoj, ale nie si za... A on sa bude stále. Samo. Poďte vo, poďte hore! Na čo ide sám, keď nevie to? Op. To vranca ide utočiť a nevie. Škoda. A kde má tašku závodná? No na, no ho poznám sám. Tu som mu kúpil také. Daj, raj, kde tam loptu, pojde, tu tam si loptu. Doktora. Kuba, dobrajte si. Dostal si krvnú nemocnicu. Dobrajte. Ty sa doktor hal. Osma. Dobre. Poď. Výborné, Luky. Poď mu tam. Rame! A poďte hore! Ešte. Vidíš na ňo! Neucekaj od lobdy! Pekne! Bože, Bruno! Ale aj keď stratí, má utekať za ňou a nie za stratí. Tam ideš. To skoro gol. Ne, od žrtky. No hej, od žrtka, hej. Od žrtka tam bol. Pekne. Dobre mu narazil to. Poď, Vlado, poď! A ťahaj.
A do to je pes. Je malý. Super. Máš, Dano, máš. Máš, máš. A mal samý. Nemal sa vrátiť. Tak prázdna, prázdny stresor. Aj, prázdnu bránku mal. A ide za ním, Maťo. Napadaj! Super. A ideme! Jeden proti! Cez stred takú oni kolmu prieravku dá. Poď, Dano, poď! Urobí chybu! Dobre, hraj! Ešte! Výborné, ešte stále! Poď, ROH! Paradička! Super, Dano! Tam stoja traja vzadu, ani jeden neprihrá. Ľud! Uf, dobre! Najlepší bránka na svete. Ty ma pristupuj! No a čo nebol môj? Ty tam bol najbližšie. Poď, poď, Maťo, neskoč! Doma mu to vysvetli, ale... Máš ho, Vado! Maťo, nahráca! Na ňo, vybehni! Vybehni na ňo! Mášu, Luky, napadajú stále! Ten si robí celým našim mužom, že chce, no. Normálne je jak klav. Nabíj. Dojde, teraz to nám treba! Nie je to zázne. Vieš, čo si dávať vzadu, lebo nevládne behať a nevie, že mi zhodol dopredu. Ešte! Výborne! Dano, Dano! To je faul. Poď, Marko, poď. Nie je problém. Nevládne to vráti naspäť domov. Skoro vlastný gol. Príhra je nabije superový. Čistý, ale tá taký je, také ak je. Brancara, meu Deus.
Výborně, Bruno! Nahraj. Bez, bez, bez. A tady chod sám. Kým preloží jazyk. A budem ešte raz nový. Je normálna zabudka. Ty kokso. Matúš, bež mu do stredu! Jo! Matúš, prečo mu nebežíš, keď má loptu na kraji? Ideme! Čo sa obojíš? Poď, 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 Marko, poď, poď! Dobre, výborne! A nahraj, Slavo! Už! Do stredu, sám, do stredu! Poďte mu! Nie, že má ísť do stredu! Oni majú lepšie vedieť, ako... Tam dávaj, tam dávaj. Ticho treba byť. Dobre, dobre! Koleno. Vybehni na ňo! Toto si má robiť také problémy. Ale však tú kručku hneď mám robiť do kraju. Do kraja a ho daj odkopnúť do auta. Dovi stred, dovoj! Pána Beka. Dobre, Bruno. Dobre, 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 dobre! Bežte, bežte tam do nich. Poď, Michal, poď. Bežte obrana, hlavu. Ty, Slavo. Napadaj, napadaj, napadaj.
Jeden proti. Výborne. Konečne. Už dávaj, dávaj. Ty si viaš kopačky. Počkaj, počkaj, Lukáš. Dobre. Jeden, jeden. Slavo, nebež nebu. Výborne. Pekne, hraj, hraj. Michal, poď. Stále. Dobre, dobre. Vydýchaj, vydýchaj. To stojí za hračom. Ups. To lepšie teraz, keď tak poviete, je lepšie. Že je to lepšie, keď tak poviete. A nie sa ukľudni. No. No však dobre, teraz... Ja tak viem, že sa spýta, keď vyjde za stiaru a potom ide druhý. Nestíhne pre Boha, no tá však... To nestíhne, všetko stíhne. Na hokej je, ak tiež ide. Na hokej. Pre Boha, je. Tá buča hraje podľa pravidel, alebo nie? Pravidla, vy viete pravidla. Vy viete pravidla. Vy viete pravidla. Ale sa kľud, nehovorte. Poď. Pozeraj sa na futbol. Samo pozorni, dajte svojho pravidla. Kľud. Upozorni, napadá ho! Čo sa obojíš? Ops. Kto tam, že čo? Rozhodca, to čo je? Rozhodca! To čo tam nadáva tento? Čo to tento bylo? Počúvaj, ty choď dole z ihriska, dobre? Z ihriska choďte dole, tam hraje sa. Choďte dole z ihriska. Neboď modrý. A prestaňte sa hádať. Choďte dole z ihriska. Prečo sa hádate? Nebuďte na ihrisku, pane. A čo? Že tu som mimo ihriska. Nemáte čo byť na hratej plochej. Rozhodca by si mal urobiť poriadok. Počúvaj, tu. Čo robia vaši? Začiarov. Nadávať proti hráčovi. Ten pán nech ide dole z ihriska. Vidíš, čo to začal tento jeden pán? Ale počúvaj, ale aj my nadávame, chlapi. Ja nenadávam, ale vidíš, čo začal tento pán? Tiško. Vidíš, čo ste začali? Ale... A spýtočne, normálne zápasy, kľudný. A čo? No, a čo? Tak je tréner. On je tréner, ktorý rozcvičuje. Roztvičujem ma pravú na to. I váš trenér je tu za bránku. Peť! Nemáme nič preto. Tu je za bránku, takisto. Váš trenér. A žije.
Nikto mu nič ani v živote nepovedal. I diriguje, i svojim povie, dobre, odpoľa. Ja som kľudný, vy ste nervózni. Počúvaj, mi na kacke jedno slovo mi nevolí povedať, keby tak. A čo, si videl, čo robí brankár ako pohrača? Si videl? No vidí, no vidí, tá len jednu stranu vidí, druhú nevidí. No, no. Tu je tréner. Ste boli kľudní, že je kľudný, krásny zápas. Presne tak. Ale jak majú tí chalani potom hrať, keď toto tu nájde okola? Päť minút, necelých päť. Chlapci, 3 minúty, hraj! Na zem, Luka! Napadaj, Maťo! A ideme sa! A stále po ňom, Maťo, stále! Poď, Maťo, poď! Tvoja je! Rohy! Plus! Počkaj! A plus! Počkaj si, kým ti prídu! Po zemi! Dobre! Tam by prešlo na Tomáša Origina. Ja! Na Tomáša. Poď, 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 poď! Ivo! Napadaj! Proti! Dobre, Bruno, kľud! Ide dopredu, chlapče. Výborne. Bez mu, bez mu! Čistá šalica golova, tak zahodia. Výborne! Dobre! Napadaj, napadaj! Bez, Maťo! Choď sám! Thank you.
Ivo! Výborný.